dopravnú značku B14, ktorá platí aj pre kolobežky. Odkedy platí pre kolobežky, pán Odvždy. Renner? Odvždy? Poznáte zákon? Podľa ktorého paragrafu? Podľa ktorého paragrafu? Je mi ľúto, že ste včera neboli preškolení dopravnou políciou. Nebol som. No, my sme boli. My sme boli. Nepáchame nič. Máme to čierne na bielom. Porušujete zákon. Už tu ide dopravná polícia, hej? Prečo ušiel váš kolega, keď ma zastavil? Opýtajte sa. Prečo ušiel? Neviem prečo. Ako ste riešili tých ľudí, čo išli predo mnou? Dohovorom? Nie som oprávnený vám rozprávať, ako som riešil tých ľudí pred... Ako mňa riešite? Váš? Urobíte so mnou zápis? Nie. Pohovor. Pohovorom? Prečo opakovane pohovorom? Viete, že to nesmiete Lebo robiť. toto je provokácia. Viete, že to nesmiete Z robiť. vašej strany je to provokácia. To, čo robíte vy, je provokácia. To, čo robíte vy, je provokácia. A je to hanba a výsmech cestovného ruchu v Tatrách mestskou políciou. To je váš Dobre. názor. Ale vy máte dodržiavať zákon. Áno, aj vy. Áno?